No tak. Sheila, Sheila, no tak. Pokračuj. Znam sa týho táto, do toho dobrej polda, sakra. Z Clevelandu. Ideš, už mu boli ruka. Aha. Oh, to bolo úžasné. Yes. Ja, kde si osme bobiad mi volá, jo? 7:48. Marek. Máme brutálny prípad, jo? Dembe. Pak mi zavolaj, jo, čičo. A nebuď smutná. Najradšej imitujem asi Ibrahima Majú. To mi zostalo tak z detstva. Kamaráti tam všetci dávali biele haľučky tiernej múky. Ale nesmej sa, ty voľ, nesmej sa. Ahoj. Ja som Billy. Už ide preč? Bude taký, bude sa ponáhľať asi. Predpokladám, že nestíha. Ako by povedal Jožo Kubán, je výborné. To, že takto sa to dneska na Zámodské vyhrotilo. Ale dnes veľmi dobre spraviť Roberta De Nira jeho pohľad. Hey, you talking to me? You talking to me? Samozrejme, tento piškot! Takto krásne sa tu dá s touto kávou! Jemu sa úplne zastaví, nie. Ide non-stop. A čo s týmito doma piškotíkmi? Aha. Aha. Hm. Teraz? Ja robím na Zuzke často takéto prekvapenie a vlastne tam zistí, že mňa úplne vyhráva. Videla si niekedy uferské denníky? Upírske? Kúkaj. Bojím sa upírov. Stište to svetlo. Bude slúža na našim soudem celičná. A ponechání důkazu nechám v naši kravenu. Zuby sú už v tiramisu. Že som chcel byť upír, narazil som sa ako človek, to ma to mrzí. Našťastie to vieš odčiniť tak, že ľuďom pomáhaš. Napríklad pri varení.